A dneska nám Boh chce otvoriť náš duchovný sluch, zrak, oči, uši, aby sme počuli, aby sme videli, aby sme vnímali, aby sme chápali, ale nielen takými vonkajšími zmyslami, lebo vieme, že mnohí svetci, mystici, keď mali rôzne videnia, tak vlastne hovorili a svedčili o tom, že Boh im hovorí akoby iným spôsobom. My by sme povedali tak ľudský, že hovorí cez srdce. Ale oni to ani nedefinovali, že akým spôsobom, len proste zrazu chápali, vnímali, cítili, bez toho, aby Panna Mária, alebo Ježiš, alebo nejaký ten svätý, ktorý k ním prichádzal, aby nejakým spôsobom otvorili ústa, alebo nejakým neverbálnym spôsobom k ním prehovorili. A vidíme, že komunikovať, alebo teda cítiť, vnímať, chápať sa dá aj inými spôsobmi, ako sme na to zvyknutí. My sme ľudia a preto je prirodzené a normálne, že my musíme vidieť, musíme počuť, všímame si mimiku tváre alebo rôzne gesta, ktoré robíme, aby sme vlastne chápali, čo ten druhý nám chce vlastne povedať. A niekedy sa stáva, že aj tak nerozumieme. Aj to sa stáva. V svojej praxi som zažil rôzne situácie, hlavne teda pri tom vyháňaní zlých duchov, kedy naozaj som pochopil, že ten zlý duch môže spútať našu reč, alebo sluch, alebo naše nohy, a človek nemohol chodiť. To bolo absolútne bežné, keď chcel ten zlý duch zabraniť človeku, aby prišiel na modlitby oslobodenia alebo exorcizmu, tak proste spútal mu nohy, tie mu oťaželi, zmeraveli a doslova nebol schopný urobiť ani malinký krôčik. Dospelý, zdravý človek, ale ani krôčik neurobil. Doslova, že zmeraveli a nič. Mohli ste ho rovno otiahnuť, alebo zobrať, silnejší chlapi zobrali, prinesli. Alebo koľkokrát tak bolo, raz som tak bol jednej psychologičke, ktorá chcela byť účastná exorcizmu, hovorím, že no poď, akurát ju, hovorím, no už nejde, už odpadla, už ju otec iba na rukách, niesie do chrámu, jak nevestu svoju vlastnú dceru na rukách, nebola schopná, odpadla do tranzova. A proste to vlastne ten zlý duch urobil, aby tá žena, hej, to dievča nemohla prísť do toho Božieho chrámu. Raz za mnou prišla jedna pani, ktorá robila v štátnej správe na pomerne dôležitej pozícii a keď prišla a chcela mi čosi povedať, zrazu len ústa skrútilo, hej, jak také rybe, ani to neviem napodobniť, a čokoľvek chcela povedať a otvorila ústa jak kapor. Hej, a ja som na ňu pozeral a sprôti som nevedel, či sa mám smiať, lebo viete, aj tie gesta, hej, keď jej tak ústa skrútila, naozaj, jak v tých rozprávkach, jak iba kapor, hej, bolo vidno, jak ústa sa snaží, hej, otvoriť, zatvoriť, ale ani hlasok. No najprv mi to bolo smiešné, ale potom v zapätí som pochopil, že veď tá pani hovorila, že má nejaké problémy, že to asi bude ten zlý duch, tak potom som povedal v mene Ježiša Krista, prikazujem, aby sa ti roztvorili ústa, aby sa ti otvorili ústa, aby si hovorila. A postupne, hej, cez takéto vzdychy, hej, sa tie ústa, alebo teda hlasivky začali vydávať nejaký ten zvuk a ona sa vlastne mohla chvíľku vyjadriť, potom zapäti znova upadla do toho a trvalo niekoľkokrát, kedy som musel teda požehnávať a hovoriť Efata, otvor sa, aby sa naozaj tie ústa otvorili. Podobnú skúsenosť mali mnohí iní kňazi, nemuseli byť ani exorcisti, ktorí spovedali služovaných alebo posadnutých, ktorým démon pri sviatosti zmierenia doslova, aby zabránil tomu, aby sa človek vyznal zo svojich hriechov, aby sa oslobodil zo svojich hriechov, tak im spútal reč, spútal jazyk a oni neboli schopní povedať ani slovíčko. Bolo potrebné naozaj povedať, že mene Ježiša Krista, prikazujem ti, aby si otvoril ústa, aby si prehovoril, prikazujem démonovi, aby odišiel preč, aby nebránil rozprávaniu, aby nebránil vyznaniu hriechov. Prikazujem, aby napríklad pred svätým príjmaním, takisto, hej, zase ďalšia situácia, zatvorí ústa a jednoducho, hej, to dievča pred svetou omšou, pred svetou liturgiou povie, áno, oče, som vyspovedaná, chcem ísť na sväté príjmanie, chcem sa zjednotiť s Ježišom, vyjadri jasne tú svoju slobodnú voľu, ale v momente, kedy sa postaví do rádu na sväté príjmanie, alebo už je tesne pred kňazom, zrazu tie ústa sa zatnú,
Hej, a vy môžete robiť čokoľvek a jednoducho neotvoríte. Hej, by ste potrebovali nejaké páčidlo, aby ste tie ústa otvorili, ale keď nechcete tomu človeku ubližiť, tak to neurobíte. Hej, a zase hej, nasleduje celá plejada a kňaz sa musí obrniť trpezlivosťou, odvahou, vierou a prikazovať mene Ježiša Krista tomu duchovi. Otvor ústa, aby mohla prijať najsvätejšieho spasiteľa v Eucharistii. Boli prípady, kedy ľudia napríklad nepočuli, im brnelo v ušiach. Hej, a počuli tam všelijaké pazvuky, húčanie a neviem čo všetko a po modlitbách oslobodenia, po efata otvor sa naozaj otvoril aj ten sluch a mohli normálne počuť. Mal som dokonca jedno dievča, ktorému lekári povedali, že podľa všetkého už máte odumretý čuch, hej, že nemôže voňať, necíti žiadnu vôňu. Skúšali všetko možné, najsilnejšie vône, najsilnejšie a najhoršie zápachy, úplne agresívne, čpavok a neviem čo všetko, ale to dievča necítilo nič. Postúpilo všelijaké terapie, všelijaké vyšetrenia a po mnohých rokoch proste lekári povedali, že rozlúčte sa s tým, že by ste niekedy v živote cítili vôňu krásnych kvetov alebo vôňu pokosenej trávy alebo vôňu orgovanu alebo ja neviem čohokoľvek, ľalie. Nemohla, necítila nič toto dievča. A predsa po modlitbách oslobodenia, po mnohých modlitbách, predsa raz prišla a hovorí, oče, veď ja cítim tú vôňu kvetov, cítim vôňu pokoseného sena. Hej, častokrát musím po tých mnohých rokoch dokonca rozoznávať, že čo to vlastne cítim, pretože ja neviem, jak taká pokosená tráva vonia, keďže celé roky som prežila bez toho, že som čosi také mohla cítiť. Sú to veci, ktoré si niekedy nevieme predstaviť, pretože môžeme Bohu ďakovať, že môžeme počuť, že môžeme vidieť, že môžeme rozprávať a niekedy až veľa, ne? Ale budem sa snažiť to skrátiť. Niekedy hej, chodíme a proste málo ďakujeme Bohu, že za to, že nám dal zdravé ruky, zdravé nohy, že môžeme rozprávať, môžeme sa vyjadriť a môžeš tomu druhému človeku povedať, mám ťa rád, alebo jednoducho ďakujem ti, alebo poprosiť o hociakú inú vec. Je to naozaj veľký Boží dar. A len ten, kto príde o tento dar, lebo máme choroby nielen kvôli tomu, že človek je spútaný zlým duchom alebo hriechom, to si tiež povieme, ale že napríklad, že naozaj sa možno narodil ako hluchý alebo kvôli úrazu je slepý a jednoducho nemôže takto vidieť alebo počuť alebo hovoriť. Ale aj tu my vieme, že Boh môže urobiť aj rôzne zázraky a napríklad vy, ktorí čítate zázraky svätého Šarbela, tak jeden aj z uznaných kanonizačných zázrakov bol taký, že jednému kovačovi, ktorý tam kúl železo a nejaká časť toho žeraveného železa mu padla do oka, mu dostala, že prepalila nejaké nervy, čiže ten človek vôbec nemohol vidieť. Predsa však po pomazaní oľom svätého Šarbela a po modlitbe k nemu napriek tomu videl. Čiže Boh urobil zázrak, aby tie nervové zakončenia sa akýmsi spôsobom prepojili a on mohol normálne vidieť ako všetci ostatní. Alebo kopec iných zázrakov. Tu by som však chcel ešte upozorniť ako kňaz, že mal som aj také prípady, kedy dajme tomu démon zabránil napríklad tiež povedať žene spovedi hriechy a to práve kvôli tým hriechom, ktorým sa chcela zriekať. Myslím, že som to už aj raz spomínal, taký ten prípad ženy, ktorá v mladosti žila trošku promiskuitným spôsobom života, trošku prestredala partnerov, no a v čase tej takej aktívnej sexuálnej pozície, tak mala vlastne v svojom tele aj to telesko dané, alebo tú špíravu, neviem, čo to presne bolo, proste mala v sebe tento nástroj antikoncepcie, ktorá vlastne bola abortívna, to znamená spôsobovala potraty. Ona ani nevedela, koľkokrát počala, nevedela, koľkokrát potratila. Mala to dlhé roky a preto tých počatí a tých potratov tam bolo zrejme príliš veľa. A tak keď sa zriekla ducha abortu, doslova jedného ducha abortu, tak vlastne to povedala. A neviem, prečo ma tak napadlo, že povedzte, že zriekam sa ducha zabíjania nenarodených detí. Hej? A v tom momente zase iba ústa, otváranie úst, hej, a tá žena sa tam snažila 10 či 15 minút, plakala, už skľakala na kolena, bola úplne zúfala. Žena, dospelá žena, ktorá mala, tuším, že 3 vysokoškolské tituly a nedokázala vysloviť, zriekam sa, mene Ježiša Krista, ducha zabíjania nenarodených detí. Hej, ten démon, aj keď ústa otvárala, aj keď normálne ste videli, jak sa snaží, až vlastne, hej, proste výkrik, hej, ale nič z úst nevychádzal, žiadny zvuk. Žiaden hlas, nedokázala sa zrieknúť.
A tu nám vlastne vidno, že vlastne prečo je dôležité, aby sme my boli v milosti posvedzujúce, prečo je dôležité, aby sme boli spojení s Ježišom Kristom, aby sme žili svätým spôsobom života, aby ti nikto nezabránil vyznávať, že Ježiš je tvoj Pán, že je tvoj Boh, že je tvoj Spasiteľ, aby si ty mohol vyznávať, že Panna Mária je tvojou matkou, ktorú ty miluješ a ktorou sa chceš nechať viesť, lebo ona je tvoja vrchná veriteľka. A len vám chcem povedať, že to, čo teraz hovorím o prakticky o ľuďoch, ktorí za ten krátky čas, 5 rokov exorcizmu, to není taký dlhý čas, kedy som takto pôsobil, že naozaj Boh mi ukázal mnohorakým spôsobom, že jak ten zlý pôsobí práve cez takéto veci. Ale ja som si všimol aj to, že tie isté potom problémy nastávajú aj v živote kňazoch, reholníkoch, zasvetených osôb. A som si istý, že aj v živote biskupov, keďže počul som hodnoverné správy, že aj mnohí biskupy majú rôzne duchovné problémy vplyvom zlých duchov. Proste nikto z nás nie je vyňatý tým Božím zákonom, ktoré Boh vložil do nás. Každý z nás musí dodržiavať 10 Božích prikázaní. Každý z nás musí vyznávať svoje hriechy, lebo nie je človeka, ktorý by nezrešil. Jediný je svätý, jediný je Pán Ježiš Kristus. A my, ktorí máme tú ľudskú prirodzenosť, a to znamená aj hrešíme, aj pádame, aj sa poškvrňujeme, aj od nás odchádza Božia milosť, odchádza od nás Boží svätý duch kvôli týmto našim hriechom, tak je potrebné, aby sme sebe obnovovali ten Boží obraz, ktorý sme poškvrnili nejakou nečistotou, nejakým hriechom, nejakou zradou voči tým Božím alebo cirkevným prikázaniam, aby sme znova jednoducho sa rozpamätali na to, že ty ako človek, hoci si prach a popol, ale predsa má sebe veľkú znešenosť, pretože si stvorená Boží obraz a Božiu podobu a krstom si sa stal Božím dieťaťom, krstom si sa stal dedičom Nebeského kráľovstva. Krstom máš účasť na všetkých tých dobrá, ktoré ti Boh dal do tvojho života. A nielen to, Boh ťa skrze krst ešte aj potom pomázal Svätým duchom, aby si sviatosti miropomazania, teda birmovania dostal ďalšie duchovné dary a dary Ducha Svätého, ktoré ty máš rozvíjať, aby tvoj život bol naozaj požehnaný, krásny, vznešený, aby si sa čím väčšmi pripodobnil tomu Božiemu synovstvu, aby si čím vznešenejšie vyzeral ako Božia dcéra, ktorá bude odrazom práve pre svätej Panny Márie, našej nebeskej matky, ktorá je najsvätejšia, ktorá je presvätá, ktorá je Panagia, najsvätejšia zo všetkých svätých, hej, ktorej sa ani tieň hriechu nedotkol, ktorá má v sebe plnosť darov Božieho pre svätého ducha, preto aj nevestou svätého ducha. Drahí bratia a sestry, každý z nás, či vy, veriaci, či my, kňazi, ostatní, ktorí sú v zasvetenom živote, či biskupi, kardináli, či pápeži, my všetci vieme, že bez Božej milosti posvedzujúcej my jednoducho nemôžeme žiť. Nemôžeme žiť. A ak človek zavrhne Boha, alebo ak nepočúva a nezachúva tieto prikázania, stráca Božú milosť, tak vlastne ten hriech ho spútava. A s tým, ako prichádza spútanie hriechom, tak vlastne prichádza aj spútanie tým démonom. A potom vlastne sa stávajú tie veci, ktoré sme si teraz vlastne pred chvíľočkou vysvetlili, že tvoj jazyk môže byť spútaný, tvoj zrak, tvoj sluch, tvoje srdce, tvoje pocity môžu byť spútané tým zlým. A nemusíme ísť do takých extrémov, že by si nemohol hovoriť alebo nemohol si počuť, ale aj na tej duchovnej rovine môžeš byť spútaný a zviazaný a nevidíš, čo ti Boh ukazuje do tvojho života, čo ti kňaz hovorí na svätej spovedi. Čítaš Božie slovo a tomu absolútne nerozumieš, nevidíš, nepočuješ, nemáš túžbu počúvať Božie slovo, lebo možno, že duch tohoto sveta ťa už úplne opantal a človek povie, že co ten tu farateľo hutorí, už tu možno, že neviem, koľko hovorí a bolo by dobre, keby skončil, lebo možno, že tvoj duch je kdesi inde ako môj duch, alebo duch tohto spoločenstva a jasne, že tí duchovia sa bijú. A veď to poznáte, keď sa vrátite domov, hlavne vy, ktorí dajme tomu, že jeden manželský partner je nábožný, hej, a teraz vráti sa domov a ten ti začne vykrikovať, kde si bol tak dlho a čo si robil na tej omši, alebo zase si bol na spoveď, jaký ty si svetuškár, hej, a ten druhý možno, že sedí doma pri pive, alebo takde v krčme, alebo ja neviem, čo robí, ale jednoducho jeho duch je duchom alkoholizmu, alebo duchom agresivity, alebo duchom nelásky. A keď sa stretnú vaši duchovia, títo zlí duchovia a s tvojim duchom, duchom pokory, duchom trpezlivosti, duchom lásky, tak jednoducho, čo sa stane? No výbuch. Hej? Hneď hádka.
Hej, kto si ty? Robí sa lepším, ako som ja? Ale to už nehovorí ten človek, to už hovorí ten druhý. A my častokrát, hej, poviete, že oče, tá len teraz som sa spovedal a zažme ten môj starý, už me tak me vytočil, hej, už som mu ja naložil a povedala som mu, hej, a zase som hriešna, alebo som preklinala, alebo som nadávala, alebo som hneve, zlo si neviem odpustiť. To sú tie naše každodenné duchovné boje. A viete, čo Panna Mária hovorí? Panna Mária napríklad v Modrej knihe dneska ráno, keď sme teda sa modlili rúženec, tak som vlastne čítal jedno posolstvo, ktoré cez kňaza Don Gobiho vnúkla z 13. septembra 1984 a Panna Mária tam hovorí, že teraz musíte, teraz vo večerade so mnou vás učí modlitbe, ktorú teraz musíte stále viac používať ako zbraň, ktorou musíte bojovať a vyhrať bitku so Satanom a všetkými zlými duchmi, ktorí v týchto časoch pôsobia veľkou silou. Je to boj, ktorý sa odohráva predovšetkým na úrovni duchov a preto ho musíte vybojovať duchovnou zbraňou modlitby. To je to, čo si, jak sa hovorí, že mnohokrát my neuvedomujeme. My síce veríme a vyznáme, že človek to je duch, duša, telo, ale väčšinou zostávame iba pri tom telesnom, materiálnom, fyzickom. Ostávame iba pri tých fyzických, telesných prejavoch, pretože tie duchovné, tie neviditeľné sú častokrát pre nás akési vzdialené, nepochopiteľné, akési ťažko uchopiteľné. Hej, nevieme si to predstaviť, je to pre nás neznámy svet. Pritom pri omši a pri liturgii, niekedy máme krédo, vyznanie viery, tak veríme v Boha Otca Všemohúceho, Stvoriteľa sveta viditeľného i neviditeľného. Svet viditeľný, to je to všetko, čo my sme rukami vytvorili z tej hmoty, z toho materiálu, ktorý nám dal Boh na tejto zemi, ale Boh vytvoril ešte aj svet neviditeľný, svet anielov. To sú Boží anieli, cherubini, serafini, panstva, tróny, mocnosti, sily. Jedni majú šestrokrídli, mnohooký, cherubimi a neviem, aký. Hej, my si to nevieme predstaviť, aký všelijaké tie duchovné bytosti existujú, lebo my ich nevidíme. Čítame, možno si to niekto vie predstaviť, hej, ale niekedy je to veľmi ťažké. A zároveň nevieme, že aký ten duchovný boj teda prebieha o teba, o tvoju dušu, o dušu tvojho manžela, o tvoje manželstvo, o tvoje deti, o tvojich vnúkov. To je duchovný, neviditeľný boj. Ale ten boj prebieha aj proti cirkvi, ten boj prebieha proti ľudstvu ako takému. Panna Mária nám povedala, neviem, Fatime, že posledný boj Satana proti ľudstvu, proti tebe bude bojom o rodinu, bude bojom o manželstvo, o manželskú jednotu, manželskú vernosť, o rodinu ako takú. A vidíme, že koľko tých útokov LGBTI propagandy, koľko oklamaných, koľko zranených ľudí je všade vo svete. Toto všetko to je duchovný boj, ktorý sa odohráva na tej neviditeľnej rovine. A preto Panna Mária ďalej hovorí týmto kňazom, ktorí sa tam zhromaždili na večeradle, hovorí: vo večeradle so mnou vás povzbudzujem na namáhavej ceste vašej doby, aby ste odpovedali radosne a s nesmiernou nádejou na váš dar povolania. Koľký moji kňazskí synovia sa v týchto časoch cítia osamotení, lebo ich obklopuje toľká ľahostajnosť a taká malá odozva. Sú preťažení prácami a veľmi často ich premáha únava a znechutenie. Majte odvahu, moji milovaní synovia. Ježiš je neustále po vašom boku a dodáva vašej únave silu a energiu. Vašej práci dodáva úspech a všetko zúrodňuje milosťou, čokoľvek konáte pri svojich apoštolských prácach. Podivuhodné a bohaté ovoce uvidíte až v nebi. Bude tvoriť podstatný podiel odmeny, ktorá vás očakáva. Vo večerande so mnou vás učím pozerať mojimi materskými a milosrdnými očami na dnešné zlo a vychovám vás, lebo si prajem, aby ste vy sami boli liekom proti tomuto zlu. Aby ste vy sami boli liekom proti tomuto zlu. Vidíte, ako je cirkev, najmä vo vašich krajinách, poranená mojim protivníkom, ktorý sa ju snaží zatemniť a mravnou bezúdnosťou ju znetvoriť blúdmi, ktoré sa prijímajú a učia. Mnohých zvádza k tomu, aby všetko ospravedlňovali a žili v hriechu. Môj protivník sa tu usiluje ochromiť cirkev najmä svetským duchom, ktorý prenikol do jej vnútra a vysúšil mnohý kňazský a Bohu zasvetený život. Sú to predovšetkým tri rány, ktoré vo vašich krajinách spôsobujú môjmu nepoškvrnenému srdcu utrpenie. Katechéza, ktorá často nesúhlasí s pravdou, ktorú vás učil Ježiš a ktorú vám autentický úrad cirkvi predkladá teraz.
Sekularizmus, ktorý prenikol do života toľkých pokrstených, najmä do života kňazov. Nevystupujú ako Kristovi učeníci ani duchovným postojom, ani spôsobom života, ani oblečením, ale riadia sa duchom sveta, v ktorom žijú. Keby ste len mohli vidieť mojimi očami, aké veľké spustošenie, ktoré postihlo cirkev. Prázdnota, opustenosť a zanedbávanie, ktoré obklopujú Ježiša prítomného v Eucharistii. Priveľa svetokrádeží páchajú tí, ktorí už neveria na skutočnú prítomnosť Ježiša v Eucharistii a tí, ktorí v stave hriechu pristupujú k svätému príjmaniu bez spovede. To je rok 1984. Medzi tým ubehlo takmer 40 rokov a my dneska vidíme a pociťujeme dôsledky toho všetko, čo nám Panna Mária rozprávala. Vidíme to aj práve v Svätej cirkvi. Keď bol rok kňazov, zaiste si pamätáte, tak to boli noviny plné a časopisy plné všetkých sexuálnych škandálov, pedofilných škandálov kňazov v Amerike, ale našli sa aj všelijaké škandály a rôzne situácie, ktoré nerobili čest ani domácemu kléru na Slovensku. Je to naozaj tak a nikdy toto v cirkvi takáto ohavnosť pustošenia nebola. My vieme, že mnohé tie najbohatšie americké diecezy, biskupstva dosa, že skrachovali pri mimosúdnych procesoch. Tie cirkvi, ktoré boli najbohatšie, sa jednoducho museli, aby odškodili tých ľudí, ktorým kňazi poškodili, aby ich všetkých nepozatvárali, tak museli sa vzdať svojho bohatstva. Aj to je cesta očistenia, aby možno, že znova v chudobe začali riešiť nie svoju telesnú sexualitu, ale začali riešiť to, čo mu ich Boh povolal. Nikdy nebolo v cirkvi, ja neviem, spomínate si na kardinála Milinga, ktorý sa oženil v Múnovej sete na štadióne spolu s ostatnými 20 tisíc pármi s nejakou ženou, kardinál africký. Museli ho vyučiť z cirkvi, to bol proste škandál. Ale koľko takých iných škandálov bolo, keď, neviem, pred pár rokmi v pútach z Vatikánu viedli talianská štátna policia arcibiskupa, ktorý bol riaditeľom tej Vatikánskej banky a bol stíhaný za podvody, manipuláciu, za, neviem, kontakty s mafiou. Arcibiskupa v pútach vyviedli z Vatikánu, alebo nejakého, neviem, ďalšieho kandidáta, ktorý mal byť biskupom, nejaký monsignor, ktorého proste odviedlo policajné komando na žiadu susedov, keďže tam robili nejakú veľmi hlučnú party a keď prišli, tak zistili, že všetci sú tam spití, nadrogovaní a mali nejakú gay party nedaleko Vatikánu. A to bol človek, ktorý mal byť o pár mesiacov vysvetený na biskupa. Toto všetko len ukazuje ohavnosť spustošenia, ktorá sa žiaľ Bohu botrela do cirkvi. Panna Mária o tom otvorene hovorí a jednoducho preto my vidíme toľkú biedu, preto vidíme toľké škandály, preto vidíme, že je čas aj sa modliť za tých pastierov, za cirkev, aby boli poslenení práve tým Božým Svätým Duchom. Lebo toto všetko má potom za následok ďalšie a ďalšie veci. Panna Mária hovorí, že ju veľmi ráni katechéza, ktorá často nesúhlasí s pravdou, ktorú vás učí Ježiš, ktorú vám autentický úrad cirkvi dáva, predkladá aj teraz. Veď cirkev ako taká v svojej podstate sa nezmenila. Veď máme tú istú Bibliu, máme ten istý katechizmus katolíckej cirkvi. A predsa vidíme, že koľkí kňazi a niekedy žiaľ Bohu aj biskupy, nehlásajú to, čo je v katechizme alebo to, čo je v Svetom písme a idú proti učeniu Ježiša Krista. Môžeme to vidieť aj teraz v Nemecku, keď Vatikán vydal nariadenie, že homosexuálne páry sa nemôžu požehnávať. Aká bola reakcia? Viac jak 250 kňazov v Nemecku a ďalších okolo 200 v Rakúsku demonstratívne hneď na to požehnávali homosexuálne zväzky, lebo im Vatikán nebude rozkazovať. A vieme, že túto iniciatívu podporili aj niektorí rakúski a nemeckí kardináli či biskupy. Môžeme sa pohoršovať, ale Panna Mária ti hovorí, drahý brat a sestra, že katechéza, ktorá nesúhlasí s pravdou, tu máš odmietnúť, ale cirkev napriek tomu ti stále ponúka poklad viery. Keď svätý otec Ján Pavol II. Predstavoval katechizmus katolíckej cirkvi, tak povedal, dávam vám vzácny poklad do týchto dní. Vzácny poklad. A preto aj ty, keď čo si nevieš, v čom si máš nejasno, alebo názory kňazov sa rozchádzajú, tak je dôležité siahnuť či po Božom slove, alebo po katechizme katolíckej cirkvi. Lebo toto cirkev, celá všeobecná katolícka cirkev schválila. A názor jednotlivca, alebo aj keby bol kňazom či biskupom, ktorý nesúhlasí s oficiálnym učením cirkvi, ktoré nikto nezrušil, je žiaľ Bohu jeho osobným
a osobným názorom, ktorý nemá s tou pravdou, s tým pokladom fidei nič spoločné. Takže ak máme pochybnosti v čomsi, držme sa naozaj pokladu, ktorý nám zanechal svätý otec Ján Pavol II. Cez katechizmus katolíckej cirkvi. Sekularizmus, ktorý prenikol do života toľkých pokrstených, najmä do života kňazov, nevystupujú ako Kristovi učeníci ani duchovným postojom, ani spôsobom života, ani oblečením, ale riadia sa duchom sveta, v ktorom žijú. Keby ste mohli vidieť mojimi očami, aké veľké spustošenie, ktoré postihlo cirkev. 84. rok, čo by povedala Panna Mária dneska, keď už na kňazovi vôbec nevidno reverendu, ani kolárik, ani nejaké, neviem, krížik, ani iné znaky jeho kňazskej moci. Kňazi sa čoraz viac chcú podobať tomuto svetu vo všetkom. Mať auta, aké máte vy, mať domy, aké máte vy, mať dovolenky, aké máte vy, mať výhody, aké máte vy. Ale veď nie preto boli kňazi povolaní do kňazstva, aby užívali tohoto sveta. Aj keď v čom si možno, že môžu mať nejaké právo, nárok, aby si oddychli, aby možno, že im to umožnilo alebo uľahčilo ich apoštolskú prácu, ale v žiadnom prípade to nesme človeka zotročovať, spútavať, zväzovať, nesme byť na to zameraný, zacielený, toto není cieľom jeho kňazskej služby a koľký mnohí vlastne tomuto všetkému podľahli. Koľký mnohí podľahli práve tomuto sekularizmu, tomuto materializmu. Pamätám si vyjadrenia Poľskej biskupskej konferencie, ktorá musela dekretom zakázať kňazom drahé a luxusné auta, ktorými vlastne častokrát pohoršovali veriaci, pretože už nevedeli, na akých autách by sa vozili. Hej? Aj taká situácia bola v Poľsku asi pred 10 rokmi. No, rôzne veci sa stávajú. Nehovorím to preto, hneď dôjdeme k tomu, prečo to hovorím. Panna Mária potom hovorí ešte, prázdnota, opustenosť, zanedbávanie, ktoré obklopujú Ježiša prítomného v Eucharistii. Priveľa svetokrádeží páchajú tí, ktorí už neveria v skutočnú prítomnosť Ježiša v Eucharistii. A tí, ktorí v stave hriechu pristupujú k svetému príjmaniu bez povede. Ona to hovorí o kňazoch. Ona to hovorí o kňazoch. O kňazoch, ktorí v stave ťažkého hriechu pristupujú k svetému príjmaniu bez povede. Ja som taký kňazov párkrát spovedal a naozaj som sa čudoval, že je možné, že by kňaz 3 mesiace alebo pol roka nebol na spovedi. A pritom má ťažké hriechy, pritom sám vyznáva, že teda, hej, alebo si uvedomuje, že teda slúžil tú obetu s nečistým srdcom a poškvrnený a nečistý. Áno, obeta svätej omše bude vždy platná, pretože ju nekoná ten človek, ktorý ju koná, ale kňaz ako in persona Christi, teda konajú sám Kristus. Je to Duch Svätý, ktorý zostupuje a ktorý premieňa. On je len tým nástrojom, on je tým hlasom, ktorý zvoláva Ducha Svätého, aby zišiel. A on zíde. Tak ako zíde do srdca každého jedného z nás, keď ho prosíme a jak Ježiš hovorí svätej sestre Faustine, že áno, idem v prítomnej Eucharistii do srdca niektorých ľudí, ale s veľkým odporom. A mám veľkú nechuť tam zotrvávať, pretože sa mi hnusí, pretože ten človek je plný hriechu, plný nečistoty, plný odporu, zdoru. Nechcem zotrvávať v takýchto ľuďoch. Ale práve kvôli tej poslušnosti Božieho Syna voči Otcovi, tej poslušnosti, ktorú on sám povedal, že budem prítomný v tomto kusku chleba, v tomto Eucharistii, Ježiš, či chce, či nechce, sa nám ľuďom vydal na pospas. On príde do tvojho srdca. Ale je rozdiel, že či ty si srdce pripravíš, aby bolo kráľovským trónom, v ktorom bude Kristus kráľovať a teba požehnávať, alebo ho pozveš do akejsi maštale. Áno, Boží Syn sa narodil v maštali. Prišiel, aby to urobil kvôli spáse človeka. Ale neznamená, že náš život má byť maštaľou. Neznamená, že máš zapáchať od tých hriechov. Koľký tých posadnutých, hej, počas tých modlieb hovorí, že fuj, cítil som okolo seba nejaký smrad rozkladajúci sa mŕtvoli alebo nejakých extrementov. Nedalo sa to dýchať. Aj vy ste to cítili? Nikto necítil, len oni sami. Cítili zápach svojich vlastných hriechov. Pamätáte si, keď deti vo Fatime, keď im Panna Mária ukázala peklo? Povedali, že od toho smradu, ktorý tam cítili, tak by boli zahynuli. Hriech to je smrad, to je nečistota. To naozaj zapácha. A naopak vieme, že svätci už počas života, nie, keď sa prešiel Pater Pio, tak vôňa rúží, vôňa fialek a neviem akých iných kvetov, proste mnohí svätci proste rôznym spôsobom voňali. A nielen počas života, aj po smrti z ich tiel vychádzala vôňa.
vychádzala vôňa, vychádzalo uzdravujúce miro. To je rozdiel medzi človekom, ktorý žije v milosti posvedzujúcej a človekom, ktorý žije v hriechu. Z jedných vychádza síra a smrad a z druhých vychádza voňavé miro, ktoré uzdravuje, ktoré lieči, ktoré dáva nádej. Drahí bratia a sestry, napriek tomu všetkému, čo sa deje, Panna Mária nám dáva liek. Nám dáva liek. Ona hovorí, milovaní synovia, vy kňazi, ale aj vy veriaci, jak sme si to rozprávali minule, vy muži, vy ste kňazmi v svojich rodinách, v svojich manželstvách. Preto hovorí Panna Mária, vy, milovaní synovia, máte byť liekom proti týmto zlám, lebo sa pevne pridržáte učiteľského úradu cirkvi. Preto vám treba stále väčšie jednoty mysle a života. Dajte všetkým príklad svätého, prísneho, zbožného a umŕtveného života. Noste znamenie Ježišovo utrpenie na svojom tele. Aj navonok noste znaky vášho zasvetenia jemu a obliekajte si cirkevný odev. Vo všetkom odmietajte sekularizmus, ktorý vás obklopuje. Nebojte sa ničoho, aj keď budete preto podobne ako Ježiš príčinou odporu. Buďte horiacim plameňom poklony a odprosenia pre Ježiša prítomného v Eucharistii. Slávte svätú omšu s láskou a vnútornou živou účasťou. Spovedajte sa často. Aj veriacich povzbudzujte k častej spovedi. Často konajte hodiny poklony pred Eucharistiou a privádzajte všetky duše k Ježišovmu srdcu, ktoré je prameňom milosti a Božieho milosrdenstva. Takto vo večeradle so mnou pripravujete druhé turice, ktoré sa už blížia, aby celá cirkev mohla byť nezadržiteľnou silou ducha lásky uzdravená a celý svet obnovený. Drahí bratia a sestry, len cez kňazov Panna Mária povedala v Medžugorji, bude možná obnova. Bez kňazov sa to nedá. Napriek tomu, že sú ľudskí slabí, že sú ľudskí hriešní, bez kňazov tá duchovná obnova nemôže prísť. Nemôže prísť to nové zoslanie Svätého Ducha. A preto vás chcem pozvať a vyzvať, aby ste sa aj vy sami modlili za kňazov, za nové kňazské reholné povolania. Aby ste odprosovali za hriechy kňazov. Každý z vás určite pozná aj dobrých a svätých kňazov a určite ste stretli v živote aj ľahostajných kňazov alebo kňazov, ktorí vás urazili, ponížili, nevypočuli alebo vám urobili nejakú duchovnú alebo nejakú inú škodu a možno, že máte oprávnený hnev alebo zlosť na nich, ale pozerajte na nich ako na učeníkov Ježiša Krista. Ježiš si ich tiež formoval, týchto galilejských rybárov. A vieme, že aj nielen Judas zradil, aj Peter zradil. Ale napriek tomu všetkému Peter dokázal plakať a volať, Bože, odstup odo mňa, lebo som človekom hriešným, lebo svedomoval svoju slabosť, svoju hriešnosť. A Ježiš neodstúpil. Ježiš naopak pristúpil ku Petrovi a mu povedal, tebe dám kľúče nebeského kráľovstva a čo zviažeš na tejto zemi, bude zviazané v nebi. Pás moje ovci, pás moje baránky, pás moje ovce. Peter, miluješ ma? Áno, Pane, ty vieš, že ťa milujem. Aj keď som slabý, aj keď pádam, ty vieš, že ťa milujem. A preto aj my milujeme svojich pastierov, modlíme sa za nich, prinášame obety za nich, či už obetu svätej omše, plos, modlitbu. Je ľahšie súdiť, odsudzovať, ale to, čo sme rozprávali na začiatku, je to duchovný boj. To, čo ty prežívaš v svojom manželstve, v svojej rodine, keď sa stretneš možnože s neveriacím mužom, s neveriacou ženou alebo nejakým neveriacím susedom, to isté sa odohráva aj v tom kňazskom stave. Kňazi sú v prvej línii. Oni sú prvými bojovníkmi proti tomu zlému. Diabol sa im prvým stavia na odpor a preto buďme tými, ktorí sa budú modliť, ktorí sa budú obetovať za kňazov, postiť sa za kňazov, robiť modlitebné reťaze, aby títo kňazi sami uzdravení zo svojich hriechov, svojej nečistoty, svojej ľudskej slabosti a prirodzenosti vám mohli slúžiť, lebo aj vy potrebujete otvoriť vaše oči, otvoriť vaše uši, otvoriť vaše srdcia. Aj vy potrebujete byť očistení od vašich hriechov, ktoré dennodenne páchame. A ten zázrak sa deje, jak to povedal Ježiš svätej sestre Faustine práve spovedelnici. Práve tam sa deje zázrak Božieho milosrdenstva. Nemusíš nikam chodiť, lebo tam je to miesto, kde Boh na teba čaká. Aby si počul, synu, odpúšťajú sa ti hriechy. Aby si počul, choď v pokoji a viacej nehreš. Aby si počul, poď pozvenaný do môjho kráľovstva, aby si sa mohol so mnou zjednotiť v Eucharistii. Aby si mohol svoje dieťa priviesť ku krstu, ono sa mohol stať Božím dieťaťom. Aby si mohol priviesť svoju dceru k oltáru, aby mohla prijať sviatosť manželstva, aby nežila len telesne v smilstvách, nečistotách,
Aby možno, že kňazi, exorcisti nemuseli riešiť tieto prípady, kedy len ústa otváraš a nemôžeš povedať nič, pretože ten démon ti zväzuje tvoje ústa, alebo ťa otec odniesie, ale nejako nevestu pred oltár, aby si bola požehnaná a plodná a radosná, ale ťa možno, že iba priniesie na rukách spútanú, zviazanú hriechom, odpadnutú v tranze, aby ten kňaz, čo si s ňou zrobil, lebo ti odpadáva, lebo má sebevražné sklony, lebo už pobrala tabletky, lebo už bola na psychiatrii, lebo jej nikto iný nepomohol, lebo už pochodila po všetkých liečiteľov a jednoducho nedá sa to. Nechcíme prísť až do takýchto extrémov. Nechcíme prísť až do takejto pozície spútanosti, zviazanosti zlým duchom, tým hriechom. Pamätajme, že je to duchovný boj, je to neviditeľný boj. A Boh nás všetky pozýva, kdekoľvek ste, aby sme naozaj, že boli liekom jedni pre druhých. Tak ako kňaz sa modlí za vás, obetuje svätú omšu za vás, modlí sa, odprosuje, prináša obetu, túto nekrvavú obetu za vás na odpustenie vašich hriechov. Tak aj vy skúste do modlitieb zahrnúť tie vaše modlitby a prosby, aby Pán požehnával kňazov u nás na Slovensku aj na celom svete, aby zbudil nové kňazské reholné povolania. Aby sme mali svätých kňazov, aby sme mali požehnaných kňazov, aby sme mali veľa kňazov, tých, ktorí nám budú ohlasovať túto radostnú zvesť evanjelia, aby mohla prísť nová jar do cirkvi, aby sme nemuseli hovoriť iba o škandáloch, o tom všetkom, čo sa udialo vo svete zlé, ale naopak, aby sme mohli Boha chváliť a ďakovať mu za všetky tie dobré veci, ktoré on koná v našich životoch. A vedzte, že je za čo ďakovať, je za čo Boha chváliť, je za čo ho aj prosiť, ale učme sa aj ďakovať. Raz, keď prišli za pátrom Píom a jedna žena chcela vedieť, že či jej muž je v nebi, tak on povedal, že nie, ani tak skoro tam nepríde, lebo malo v živote ďakoval. Nikdy neďakoval. Nikdy nevyjadril vďačnosť svojho srdca. Povedzme dneska Pánu Bohu v svojom srdci, Pane Bože, ďakujem Ti za život. Ďakujem Ti, Pane, za tento krásny slnečný deň. Ďakujem Ti, Pane, za môjho manžela. Nie, aký je, ale vidíš, spolu asi kráčame k Tebe cez rôzne súženia, alebo aj cez lásku, cez manželskú jednotu, alebo cez tie boje sa vzájomne okresávame, aby sme tiež sa očistili od všetkých našich nedokonalostí a mohli prísť do toho Božieho kráľovstva. Ďakujem Ti, Pane, za svoje deti, za svojich vnúkov. Ďakujem Ti za to, kto som, čo som, za všetko to, čo mám. Ďakujem Ti, Pane, za to, že mám tie zdravé nohy, alebo možno aj choré nohy, ale ktoré ma tu nadovezli do tohto Božieho chrámu. Ďakujem Ti, Pane, za uši, ktoré môžu počúvať toto Božie slovo. Ďakujem Ti, Pane, za ten zrak, za to, že môžem sa dívať na Ježiša prítomného Eucharistii. Lebo koľký by toto chceli počuť, vidieť, jak vravel Ježiš, hej, a nemôžu. Hej. Kráľovna zo Saby by chcela toto vidieť, počuť, ale nemôže. A vy máte tú milosť. Prosme teda, aby aj dneska, počas tejto svätej omše, som vám spomínal, že sú dva také veľmi silné momenty, kedy môžeme zvlášť prosiť počas svätej omše, svätej liturgie. Je to moment premenenia, kedy Duch Svätý zostupuje z neba, aby premenil predložené dary, ktoré my ľudia predkladáme, chlieb a víno, aby ich premenil na telo a krv Ježiša Krista. A keď tento Duch Svätý zostupuje, tak doslova v našej byzantskej liturgii sa hovorí, že nech zostupí na nás a na predložené dary. V prvom rade na nás, nech nás premení, očistí, oslobodí, uzdraví a potom na tie predložené dary. Takže aj my prosme počas tejto svätej omše, nech tento Duch Svätý zostupí na nás, nech nás premení, nech otvorí náš sluch, nech otvorí naše oči efata, nech otvorí naše srdce efata, aby sme videli, aby sme počuli, aby sme cítili, aby sme sa modlili srdcom, prežívali omšu srdcom, aby sme čítali Božie slovo srdcom, aby sme modlili sa srdcom a aby sa všetko to duchovné v nás otvorilo na prijatie Božieho Svätého Ducha, aby sme jedným srdcom, jednými ústami mohli vzývať a chváliť a vyznávať, že Ježiš je Pán. Kristus medzi nami ide a bude.